Zdravá vás lidi, to som ja Olivax 527 a vítam vás u môjho druhého videa z Minecraftu. Teraz to už nie je tutoriál, teraz to je Super Smash Mobs, mal som tam iba jeden koment a idem hrať Super Smash Mobs. Mal som tam iba na to koment a tak idem hrať Super Smash Mobs, počkajte, idem sem. Tak som späť. Trochu som to na chvíľu stopol, bola tu menšia hádka, ale to nevadí. No a ukážem vám Skeletona, Iron Golema, Spidera, Slima. Vám ukážem. Aj Endermana by som vám rád ukázal, keby som ho mal kúpeného, keby som si neminul 3 peniaze nechťac. Jaj, som mal už 2000 dačo a mám je teraz 1414. Kedy som si ho nazbierať? Neviem. No tak ideme, teraz som. Tak prosím nekomentuj. Do popisku videa vám dám IP adres na tento server. Ne, tu je Gunpowderač, To je, kde je? Nie. Túto arénu celkom aj mám rád, akože. Ale nenávidím tohto tu presného skeletona, ktorý sa tu niekde zašíval a teraz odišiel. Či kto to tam do mňa oné. No, skeleton má také, že takto natiahnete luk a keď dlho podržíte, vystrelíte približne 10 čipov. Potom má toto, čo vystrelí takto kosti a odhodí to niekoho, kto je pri vás strašne blízko, celkom aj ďaleko. Tak akože chvíľu budem hrať, nebudem sa snažiť moc dlho hrať, lebo mám dosť blbý nahrávač. Čiže nie. To čo bolo? Takže budem sa dosť malo snažiť hrať, čiže idem spáchať sabotáž. Ja už som druhý. Tak. Stadiaľ to sa dobre sepaluje. Alebo keď som takto hral na niekedy Super Smash Mobs, tak strašne ma štvalo, že tu nejaký skeleton bol, čo ide v telke. Že nejaký skeleton... To čo bolo dvojice, tu robil salto. Že strašne ma štvalo, že tu nejaký skeleton bol úplne zašitý, úplne sa tu schovával a teraz ma tu ide tento tu hodiať. Nie, prosím nezgebni, áno zgebni, poď, ideme sa zgebať. Juhu, I believe I can fly, už nežijem, ale kašľa na to. Tak dáme si ešte jeden život a ten budeme hrať. I believe I can fly. Nestihol som, kašľa na to. Tak, a teraz idem na... Idem úplne letecky. Tuto arénu akože dosť mám rád, ale najhoršie, keď vidíte, to tu ste. A teraz sa tu respawne napríklad tento tu pavúk. A teraz ja ho odhodím, pozerajte, aké to je dobré, ale odhodilo to bohužiaľ aj mňa. Nie. Vidíte, pavúk má otravené strely. Ale aj jeho ide bať. Zatiaľ to stopnem, tak čaula, ísť. Späť do hry. Tak, už som tu a idem za Iron Golema, čo bol druhý v poradí. Najprv bol Skeleton a potom bol Iron Golem. No, to čo sa už hrá. Tak vám v skratke ukážem, aké má Iron Golem kity. Dobre, tak on má takýto kit, že urobí takéry. Toto čo je? No, kašľa na to. Počkať, hneď len sa vrátim. Ja sa tu vraciam. Tento bug je dosť blbý, doslovne máme akože, má tu takýto kit, tak to urobí. Potom má, že vystrelí takýto hák, ktorá diaľkuje. Toto nenávidím, ty čo ma tu sepaluješ? A potom má ešte v težinku, počkajte. Tento bug ja nenávidím. A potom má ešte, že takto to vypáli, trochu do výšky. Čiže ideme hrať. On je akože aj na diaľku, sa dá povedať. Do prčíc. Ten hák ako ten Iron Hook, to nejakého vystrelíš. Vidíte, a takto to pritiahne a zabije. Už jeden život, kašľa na to, ideme. No akože iba v skratke vám idem ukázať každého, čo tu mám. Tak, takto vystrelím ten... Takto vidíte, ak som ho pritiahol. Jaký dobrý, jak SG bol. Ja som počul, že tu bude diera, lebo to takto poznám. Nie! Jaké šťastie som mal, dobre. Dobre. Už nemám veľa času na natáčanie, čiže...
Nie, choď preč. Zasa. Nie, skepni. Tak. Čo bol za bug odporný? Čo ti, šibe? Jak ma to nasadilo, ale to nepomohlo. Tak, čau ti sa. Takto, späť do hry. Dobre. Tak, teraz hrám za Iron Golema. Prepáčte, tak. Teraz hrám za Iron Golema a nie za Spidera. A ten má celkom aj dosť dobré kity. Do prčic, no rovno som skapal. Tak, počkajte, rovno idem skapať. No, tento bug nenávidím. I believe I can fly. Ukážem jeho kity, bude mať jeden život, aby som vám musel ukázať aj slima ešte. Ktorý je dosť prísne ťarbavý. Ako Iron Golem, ale ešte viac. No tak. Tento tu má také kity, že nie že natiahnete ako keby luk, ale takto vystrelíte. Až takých 6-7 šípov. Takto vystrelíte. To sú jedovaté šípy, do rýchlo sa to načítava, aby ste mohli. Jaj! Ale toto je dobré, že to vás neshodí. Ja už nechám. A potom ten druhý kit je taký, že tú sekeru, keď stlačíte, to vás urobí, že vás to vyšmarí dopredu takto. A ešte slime vám ukážem. Tak zatiaľ to stopnem. 0. Ideme. Môj brat chce tiež dneska natočiť video a ešte, jak môj brat hovorí, že ja hovorím na to onemu môjmu brachovi, že super, ne, tu hra tento tu Blaze hra, Blazátor. No, tento má také kity, že takto vystrelím dopredu slima. Tak, počkať. Vystrelím dopredu slima a ešte takto, že ma to posunie. Dosť je to blbé. A jak môj brat hovorí, ja napríklad hovorím otcovi, že idem hrať Super Smash Mobs a môj bracha, že ideš hrať Super Smash Mobs. Teda Super Smash Bobs. Ja poviem, že ideme hrať Super Smash Mobs a môj bracha. Ideš hrať Super Smash Bobs. Teď má nápady. Dobre, hovadím mi trepe. A dám vám URL adresu na video môjho brachu. Kto má tu sepa... Nejaký sepa... Jo, hen ten sepalátor. Strelma. Nechcem Blaze, aby ma strelil. Rýchlo! No prčiť, nepomôžem. Tak, a ideme. Kde som ja? Super. Ježiš, Witch. Nie. Witcha nemám rád. To je blbé. No nemá blbé. Má naozaj dobré. Niekedy. Toto je dosť blbé, že on takto vystrelí tých netopierov. A ešte je aj strašne na dobrý kit. Že on keď vystrelí tých netopierov, napríklad, že túto padá, on vystrelí tých netopierov a tí netopiery túto letia v takejto výške asi. No a teraz, toto je carry kit, takto, útek, strieľam po vás slimátora. Ja som slime a idem po vás a zmenším sa a rozdelím sa na dvoch slimeov, jedného po vás vystrelím. Takže, ja hovorím, že I believe I can fly. Toto nenávidím týchto netopierov pošahaných. Pošahanú netopierov. Tak, slime ho som dal, ale bolelo to môjho slima naviac asi. Biu. Tak, super. Takže toto je koniec môjho videa. Ak sa vám video páčilo, dajte like. Ak sa vám video páčilo, prihláste sa mi na odber a dám vám URL adresu na môjho brachu. Na video môjho brachu. Tak